Zdravím vás pri jednom z tých videí z hry Blitz Tournament Art of War 3 a máme tu taký boj. Vidíte, skončil som tam tretí. Zničil som viac jednotiek, jak všetci teda tí traja zvyšní dokopy. Prišiel som tam o veľmi málo jednotiek, keď to tak môžem povedať. A superi boli dobrí. Hej. Samozrejme tá 22 mala veľkú nevýhodu, čo sa týkalo levelu. Ale tu sme si ani až tak nevšímali. Prvé, čo sme robili, ja vám ukážem, ja som staval tu na tú moju construction yard a barak, tak aby som zabral čím viacej zdrojov. Hej. Ako to môžete vidno, je to som zobral tento. Bohužiaľ toto sa mi nepodarilo, lebo tam začal strieľať. Tuto som zobral ten sporný, ale tento aj ten môj základní som s prepáčením úplne posral. Hej. To bola taká moja veľká chyba. Inak sa mi to celkom dobre darilo v tých ostatných hrách, ale tak tuto som to po toto. Bolo to už ináč mimo poradia, lebo už som mal hotový ten blinc ukončený. Hral som to len na zobratie stromčekov. A všetky už asi 6 hier som tam, alebo 6 preháňam, 4 hry som hral tak, že potom môžem s nich spraviť takú ukážku, že už som bol aj viackrát jasný víťaz, ale prepustil som výhru protivníkom. Ale tu nás som mal jeden kontrakt zničiť touto plameňometnou pechotou pajacov infantry. A aj som to spravil, tak hovorím si, tak tuto vyhrám. Hej, tak si len tuto vyhrám, hej. No len teda skončil som tretí, ak ste videli v tom replayi. Počkajte. Dobre, darilo sa mi zobrať kopec stromčekov, to nebanujem. Hej. Ide o to, aby som tie stromčeky zbieral. Hej. Tu na tento kamarát už bol na 4, nebol to slabý hráč. A sústredil sa na to, aby sa bránil predo mnou. A zelený mi pomohol, zaútočil na neho zozadu. Hej. On išiel tu, hej. Ja si to takto dám. Nech to vidíte celé, však je to tam aj tak skoro celé. Tu na ten žltý zaútočil na toho zeleného. A keď som to ja videl, tak ja som tomu zelenému hráčovi pomohol. Veď som aj čakal, že ten žltý je silný, tak som mu ničil základnú. Samozrejme, červený išiel na mňa. Hej, musel som sa vrátiť. Červený sa vrátil, tak som išiel znova na toho žltého. Ten tu znova atakoval toho zeleného. Zasa tu išiel červený po mne. Ešte len som vyťahol paty z domu a už tam bol. No ale teda červený už nemal štáb, či žltý nemal štáb, takže zelenému sa ho podarilo teda zničiť. Ja som mal, čo sa týka zdrojov, toho dosť. Vidíte, že som bol už na 5. štábe. Zatiaľ, čo tu sa upgradeovalo do 4. Tento hráč to už zabavil. Tu som podlovil červenému armádu.
pozrite sa, zelený, aký bol dobrý kamarát. Keď videl, že som za rohom, hej, tak zaútočil na mňa, hej. Tomuto tu neostalo skoro nič. A hovorím to preto, že keby som mu to bol zničil, tak by som bol vyhral. Som dokonca útočil bez boostu. Tohto Serafima mal veľmi silného. Ten mi tu narobil paseku s tými Zeusmi a som sa kvôli tomu dostal pod veľký tlak. Tento sa tu zatiaľ potichučky rozvíjal. Tu som mu čo zničil, zaútočil. Teraz musím zase zautočiť troška na červeného, lebo som mal plné command pointy. Samozrejme, útočím tu na jedného. Tento to znova využil. Keď som bol s mojou... Tento mi tu písal, že chce kontrakty len. No to viete, jak chcel kontrakty, to je taká slubotechna. Tento Space Strike mi zničil. Aké je to pekná, jaká akcia. No len tu som nemal štíty a ja som nemal továrené na výrobu, na stavbu tankov. Darmo som mal peniaze, takže som sa teraz dostal do peknej šlamastiky. A tento tu mal továrne, hej, náhrdinov aj všetko. Takže začalo mi byť ťažko. Vidíte, sa tomu prachy prišiel, som nestihol zničiť tých Zeusov. Ktorých som mal teda v tej továrni, takže no... Zbytočne som prišiel o peniaze, tento sa tu rozširoval pekne, kamarát. No a som si obnovil svoju ekonomiku, čo mi tu tento zničil. Tento už samozrejme už tu bol na štvorke štábe, kopec jednotiek nastavaných. Boj už trval dlho. Ja som si tuto spravil Space Strike. Tento je celkom dobre išiel. Pozrite sa, jak to krásne vyšlo. Samozrejme teraz tento sa zase vydal, cicím. Samozrejme, že som ho videl, že tam ide.
Je takíto kamaráti. Raz jeden, raz druhý. Potom mi ani nestihli zničiť. Ale čo to tu vyšiel zasa z ďalšej strany. Môžete sa aj posrať, to už ma to prestalo baviť. Lebo ten červený si mohol zobrať čestné druhé miesto. Nie, takéto nerobia. Ale dobre. Už som videl, že je so mnou konec. Takže takéto hry boli. Ja to tako zostriham, ukážem vám tam aj z takých tých ďalších hier. Dobre, toľko toto video.